Jednej noci, keď všetci tuho spali, vliezol do košiara vlk. Podkol sa baranovi o rohy a baran s ním zle nedobre naložil. Ale vlk je potvora. Nedá sa len tak ľahko odbiť. Je tu niekto? Nie, kričí vlk. A tak sa teda mačko uspokojil a šiel si zasa ľahnúť. Baran ani nezbadal, že to seno má nohy a že obaja už zašli hodne ďaleko. Lenže baran bol pažravý, žral a zo sena už presvítal vlk. Len čo vlk videl, že baran si neporadí, poď ho nazad do košiara. Už si chcel odniesť najtučnejšiu ovcu, ale v tom vyhúplo slniečko a valasy vstali vyháňať na pašu. A kdeže je nám baran? Ba, či nám ovce nechýbajú? Poďme ich porátať. A toto, že je čo za ovcu? Čudujú sa valasy. Vlkovi sa z kožucha tak prášilo, že nebolo na krok vidieť. A to bolo jeho šťastie, pretože keď prach usadol, po vlkovi ani chýru, len kožuch tu nechal. Čože nám je po kožuchu, keď nemáme barana? Na čím mi nového kožucha? Prihovára sa vlk baranovi. Ak dáš ten tvoj, pomôžem ti dolu. Počkaj, volá vlk za baranom. Dolu kožuch. Baran sa nám vrátil, volali Kupko s Maťkom. Bol v hore po drevo. Šikovného barana máme, kalavného. Ale baran si myslel svoje. A kto vie, možno ani nemyslel. Od toľkého hojdania, krútenia a vrtenia ho hlava poriadne rozbolela.